Renault. Natáčam to. Aha, Aj Miro Mokoš nás fotil, že zostáva pred parkom, ty na kokos. zdravíčko. Na zdravie. Robí romantické zábery, ty kokos. 80. Ešte zopakuj tú otázku s tou nocou. Tou nocou No, zopakuj tú bola otázku. bújna. Kozmická zima. Renault a Pinov bicykel No. s obrovskými svetlami. Reflexov, jaloge. A ešte s väčšími gumami. To je jak oné, to je jak Jeep, alebo čo majú Ešte tie s oné väčšími gumami, ty kokos. gumy. Nevieš, či je väčšia guma alebo reflektor, ty kokos. Renault povedz čo ja veľakú kokocinu. Nie každý deň dostáva defekt. No. Niekedy aj 2 za deň. Reflekt, áno. Kúkaj na ten hlas, ty kokos. On má strašný hlas. To už len z toho hlasu dostaneš strach normálne. Prepáč, končím, dobre? No. Končím prenos.